Šmíkovi nahrával. Dobre, ako prvý tréning v NTCčku, takže aké pocity? Tak ešte sa stále hľadáme prvý tréning. Do obeda sme mali posilovňu a teraz tréning, tak určite sa nám tu bude dobre hrať, keď tu prídu diváci. Teraz ešte je to také prázdne, ale už hlavou sme v sobote 20:30 nás čaká prvý zápas proti silnému Egyptu a trénujeme si hlavne servis príjem, lebo ja si myslím, že táto činnosť rozhodne aj v sobotu, čo sme si pozerali video, tak Egypt je veľmi dobrý na servise a my, ak si to odprehrávame, tak nemám strach, že by sme si to nedotočili. Tak hlavne zameriame si na tréningu na tieto činnosti. Pozerali ste zápas s tými Španielmi ten Egypt, alebo viacej činnosti, to bolo viacej zápasov? Pozerali sme viac zápasov, ale hlavne sme sa zamerali na tých Španielov, lebo to boli taký vyrovnaný tým Egyptom a v Španielsku ich potrápili, Španieli vyhrali 3-2. Keď ich odtiahli od siete, tak Egypt nemá takú silu z tých kolíkov, ako má zo stredu, lebo tam majú 3 hráčov vyšších ako 2,10 m asi a to využívajú a my zase naopak máme tu Ema, čo je ten vysoký, inakšie máme trošku nižších strediakov a naopak máme silné kolíky, tak si myslím, že musíme toto využívať, ale ako hrajem, no ešte sa stále hľadáme, ešte je čas, ale už nie je toľko a nikto nie je favorit, nepovedal by som, že my sme favoriti v tomto zápase a vidím to 50/50. Ako oživili tým tých chalani, ktorí prišli aj z Baku, že potom teda po tej konečnej nominácii, tak ako to zmixovali? Tak určite oživenie tu je a hlavne konkurencia, čo vždy prospeje, že sa snažíme tí najlepší dostať do tej záverečnej nominácie a vlastne tu sme 14 a videli sme na tých chalanov, ktorí prišli z Baku, že sú pozitívne naladení, lebo robili super výsledok, nikto to nečakal a je to len dobré, je to spestrenie a čím nás bude viac, hlavne mladšie ročníky, tým to bude lepšie pre nás, pre tých starších, že nás budú tlačiť, aby tá bola konkurencia, ale výborne Marcel Lux, prvýkrát ho vidím, som milo prekvapený a dúfam, že to ukáže aj v sobotu, v nedeľu, lebo si myslím, že má veľký potenciál aj do budúcna. Tešíš sa na domáce prostredie? Verme, že bude vypredané, dúfame v to všetci? Tak, teším sa naposledy, keď som hral doma, tak to bolo v Poprade, na neúspešnej kvalifikácie, tak dúfam, že sa to nezopakuje, ale určite sa teším, či už budem hrať, či nebudem hrať. Som rád, že som sa sem dostal a urobím všetko preto, aby sme splnili ten cieľ, za ktorým si ideme a vyhrali tie 2 zápasy, ktoré nás čakajú. Tuto si hral v tejto NTCčke predtým dávnejšie alebo? Hral som, už si nepamätám kedy, ale proti Čechom si naposledy hral, už to neviem kedy to bolo a bolo to naozaj príjemné, lebo bolo skoro plné a určite ľudia majú záujem, videli sme to aj na tej autogramiáde a myslím si, že bude do 3/4 zaplnené a keď postúpime, tak nedeľu bude plný dom, ale vraj musíme sa sústrediť na seba, diváci nás určite poženú dopredu, ale nemôžeme na druhej strane podľahnúť tomu tlaku, lebo vieme, že domáce prostredie je výhoda, ale môže byť aj nevýhoda. Vraj musíme sa zamerať sami na seba a myslím, že to zvládneme. Cieľ je jasný, tak cieľ vyhrať Final Four, inakšie iné cieľe si nemôžeme dávať. Hlavne nemať výpadky, hráme 2 sety dobre a potom vypadneme v 3. sete a už sa nevieme do toho vrátiť. To musíme odstrániť. Dúfam, že sme sa z toho poučili a ukážeme to v sobotu aj v nedeľu.